Za socializmu po ukončení ZDŠky som išiel na strednú školu. Po zmaturovaní na strednej škole som sa prihlásil na pedagogickú fakultu do Prešova, ktorú som úspešne dokončil. A profesionálne som začal pôsobiť ako učiteľ, najprv v Jarovniciach, v Prešovskom kraji. Potom po čase som išiel na Mudroňovú ulicu učiť na ZDŠku, potom na jednu učňovku, ktorá bola na Vodárenskej ulici v Prešove. A potom som sa presťahoval do Košíc, kde som takisto učil na ZDŠke. A medzi tým som sa snažil, keď nadešla doba, keď začala nežná revolúcia, pôsobiť aj ako poslanec. Pôsobil som v Prešove na Národnom výbore 4 roky ako poslanec mesta. Keď začala nežná revolúcia, dozvedel som sa, že v Prahe vznikla rómska strana, hnutie jedno, ktoré sa volalo Rojka, čiže Rómska občianska iniciatíva. Vycestovali sme spolu s inými mojimi priateľmi za pánom doktorom Šťukom do Prahy a do Brna a snažili sme sa napojiť na túto vlnu, ktorá myslím si, že vtedy bola veľmi dôležitá, pretože chcela začať s demokratizáciou aj medzi Romami. Samozrejme, že sme odsudzovali komunistický režim a držali sme im palce. Vedeli sme už vtedy, že to bude ďalej pokračovať, pretože ešte predtým sa založila Charta 77, čiže mali sme informácie, boli sme iného zmyšľania ako ostatní. Chceli sme, aby nastala demokracia aj v tomto našom štáte. Samozrejme, že v tomto období sme sa báli, ako dopadne celé to hnutie a tie štrajky, ktoré boli, že čo môže z toho byť a aké postihy budú, ale aj napriek tomu sme sa do toho pustili. My s pánom Šťukom sme sa poznali už aj predtým, čiže už sme vedeli, že je právnik a že má napojenie na občianske fórum, tak preto my sme hneď začali sa stretávať a pán Šťuka osobne vycestoval do Košíc a spolu sme išli do Bratislavy za verejnosťou proti násiliu, kde sme začali dojednávať to, aby sme sa mohli dostať aj my na kandidátku VPN-ky. Postupne sme to vybavili a získali sme to, že bola podpísaná dohoda medzi Rómskou občianskou iniciatívou a VPN-kou a išli sme na spoločnú kandidátku. Tie národnostné práva, o ktorých hovoril pán Kňažko, práve že toto sa nám zapáčilo, pretože konečne sme chceli v tomto štáte niečo znamenať a chceli sme sa podieľať na spoločenskom živote. Preto sme vycestovali za nimi a chceli sme kandidovať do týchto parlamentov, ktorí vtedy boli 3. Pani Koptová do Slovenskej národnej rady, ja a pani Samková do Federálneho zhromaždenia a ďalších 7 bolo v Českej národnej rade. Za socializmu Rómovia boli len etnickou skupinou, čiže až po revolúcii my sme sa stali národnostnou menšinou. Pre Rómov to prinieslo dosť, pretože sme sa začali cítiť ako spoluobčania a nie ako etnická skupina. My sme kandidovali do 3 parlamentov, Rómska občianska iniciatíva, to do Slovenskej národnej rady, do Federálneho zhromaždenia a do Českej národnej rady, kde v tomto období sme boli úspešní a mali sme všade zastúpenie. V rámci Rojky bolo predsedníctvo, ktoré odsúhlasovalo kandidátov a preverovalo ich a samozrejme, že pozerali aj na vzdelanostnú úroveň. My sme sa už poznali predtým, pretože sme robili rôzne festivaly vo Východnej. Tam sme sa zišli už predtým a Rómovia majú napojenie veľmi dobré, pretože každý jeden z tých aktivistov o sebe vedel. Keď som sa stal kandidátom, ešte som si toto všetko neuvedomoval. Až keď som prišiel do samotného parlamentu a som videl
o čo sa jedná. Vtedy som to až vtedy pochopil, pretože tam išlo o to, aby sme zmenili tie zákony, ktoré boli nepriaznivé pre ľudí tohto štátu a samozrejme, že nastala implementácia európskeho práva. Na tom som sa zúčastnil a som aj dodnes hrdý, že vôbec federálne zhromaždenie toto začalo. Myslím si, že to bol najlepší parlament, ktorý doteraz bol. Hneď po revolúcii, keď prijali zrušenie vedúcej úlohy strany, sa pripravovali nové slobodné voľby do všetkých parlamentov a vtedy som sa zúčastnil na kandidátke a ja, bolo to v 90-91. Normálne som bol zvolený v riadnych voľbách a získal som skoro 80 000 hlasov. To nie je málo. Zastupoval som Romov v celom Československu, pretože som bol volený do federálneho zhromaždenia. Čiže za hlasy mi dávali aj českí Romovia, aj slovenskí, aj majorita. Pre mňa to bolo veľmi vzrušujúce a myslím, že ma to naplňalo, pretože som sa mal možnosť stretnúť s prezidentmi, s ministrami a samozrejme aj s vedúcimi, ktorí začali tú revolúciu. S pánom Havlom som bol niekoľkokrát na raňajkách ako poslanec. Cestoval som s ním lietadlom na Spiš, kde sme prešli niekoľko osád a kde sme si vyjasnili, čo vlastne by Romovia chceli. V tejto dobe som veľmi úzko spolupracoval s pánom ministrom Millerom. Bol som takým poradnom tíme jeho, kde sme sa zaoberali sociálnou stránkou, ale aj Romami. A vlastne sme vtedy už začali tvoriť hospodársky a sociálny rozvoj Romov. Na túto koncepciu neskoršie vôbec nedošlo. Preto nedošlo, lebo federálne zhromaždenie trvalo len 2 roky. Sme boli volení na 2 roky. A potom, po tých ďalších voľbách sa federálne zhromaždenie rozpustilo. Čiže už boli len národné parlamenty, bola to Česká národná rada a Slovenská národná rada a už vtedy sme žiadne zastúpenie v parlamentoch nemali pre nejednotnosť Romov a pretože ostatné politické strany si začali kupovať Romov počas volieb, a dokonca podporovali niektorých jednotlivcov, ktorí rozbíjali to hnutie. Potom už sa osamostatnili jednotlivé štáty, osamostatnila sa Slovenská republika a vznikla Česká republika so svojimi parlamentmi. Nemalo to dobrý vplyv na Rojku, pretože vznikla Slovenská republika a Česká a osamostatnila sa Rojka na Slovensku a Rojka vo federálnom zhromaždení. A už potom sa nikdy nespojili, to bolo normálne. A začali vznikať rôzne iné strany, ktorých podporovali ostatné majoritné strany a vlastne nastal rozpad rómskeho politického spektra. Volebná kampaň sa nedala bez peňazí robiť a Rómovia boli sociálne odkazaní. Toto nám ostalo doposiaľ, čo sme vybojovali za federácie. Ináč sa Rómovia za tie roky na nohy nemohli postaviť, pretože majoritné strany ich nebrali na kandidátku, ale ich zneužívali tak, že ich kupovali, aby chceli len rómske hlasy proste. Čiže Rómovia, aj keď niekoľkokrát kandidovali do parlamentu, nemohli sa dostať, pretože voličov nie je toľko, aby dosiahli 5% hranicu. Čiže tá 5% hranica znamenala pre Rómov diskriminačné opatrenie. Do prvých volieb, ktoré boli po Nežnej revolúcii a po rozpade federácie, Rojka na plnej čiare prepadla, pretože nebola jednotná. Kandidovali, viac strán rómskych kandidovalo a ani jedna z nich sa nedostala do parlamentu. Myslím si, že dalo sa to zachrániť, ale nemali sme na to finančné prostriedky. A jedna vec, nebola vôľa politická z ostatných majoritných strán, ktorí by chceli Romov dostať do parlamentu, aby ich trošku povzdvihli.
tak ako to robí napríklad teraz Oľano. Slovenská vláda ju zaujímal v tedajšej dobe vstup do Európskeho parlamentu, čiže do Európskej únie, a vtedy len deklaroval zákonmi to, ako chce pomôcť Romom. Ale v skutočnosti sa tieto zákony nikdy v praxi neuplatnili, pretože aj doposiaľ vidíme tú diskrimináciu a rasizmus, ktorý je aj vo verejnosti. A myslím, že vôbec tomu nepomáha, aby to opadlo. Až na to, že niektoré občianske združenia silno bojujú proti tomu rasizmu a xenofóbii, ktoré ešte na Slovensku je. Bol prijatý zákon o jazyku menšín, bola prijatá charta európskych jazykov, kde nám dávali určité právo, aby sa Romovia vzdelávali vo svojom jazyku, kde mohli vznikať školy. A vtedy, už keď bola prijatá táto legislatíva, skupina nadšencov na čele so mnou sme začali vytvárať súkromné školy, pretože národnostné školstvo, na rozdiel od maďarskej menšiny, pre nás neexistovalo. A doposiaľ národnostné školstvo pre Rómov nie je. Štátne národnostné školstvo, tak ako majú Maďari. Rómske nie je. A vlastne ten zákon o jazyku menšín nie je naplnený, je len deklaratívny. Rómska menšina si uvedomuje, že bez vzdelania nemôže napredovať ako menšina. Preto jednotlivci začali zakladať súkromné školy, aj napriek tomu, že len deklaratívne bolo prijatie zákona o jazyku menšín a charty európskych jazykov, kde ministerstvo nepomohlo vzniknúť rómskemu národnostnému školstvu. Aj tak my vlastne suplujeme to rómske národnostné školstvo niekoľko jednotlivcov, ktorí založili súkromné školy. Napríklad v Košiciach máme od materskej školy až po vysokú školu, kde za pomoci pána Krčmeryho sme založili elokované pracovisko, na ktorom študovalo 800 Romov a získali tituly bakalár a magister. V 71. už bol kodifikovaný rómsky jazyk a ten sme prebrali. Je to východoslovenské nárečie, tak ako u Slovákov je to stredoslovenské, ktoré je spisovným jazykom pre Rómov. V roku 2006 samotná vláda, keď prijala Rómov ako národnostnú menšinu, už nastala, keď bola splnomocnenkyňa pani Botošová, kodifikácia oficiálne, ktorú schválil aj parlament a prijala to aj vláda Slovenskej republiky. Dokonca na štátnom pedagogickom ústave sa začali pripravovať materiály. Bol vytvorený projekt, ktorý začal vytvárať základné pedagogické materiály, ktoré sa používajú aj teraz na niektorých stredných školách, hlavne na súkromných, kde sa maturuje z rómskeho jazyka. Títo ľudia, ktorí odchádzajú, ešte nemajú plnú kvalifikáciu, lebo len zmaturovali, ale musia si dorobiť štátnicu na Karlovej univerzite v Prahe. Teraz je dobré, že sa vytvorila katedra v Prešove, kde už s kombináciou inými predmetmi sa učí aj rómsky jazyk a dá sa študovať rómsky jazyk. My nepotrebujeme vytvárať tlak, pretože bol prijatý zákon o jazyku menšín a ten hovorí, že máme právo vyučovať aj v rodnom jazyku. Tak ako je vyvesenie vlajky, kde je na 20% Romov, starosta to môže urobiť a môžu používať vo verejnom styku jazyk. To nám umožňuje zákon o jazyku menšín a charta európskych menšinových jazykov. Čiže my nepotrebujeme tlak, len treba dodržať tie zákony, ktoré sú prijaté. Tu pôsobí strana Rómskej koalície, ktorá už 9 rokov pôsobí v regiónoch, zúčastňuje sa komunálnych volieb a má svoje zastúpenie v samospráve.
má 9 starostov a 70 poslancov. Čiže nie je pravda, že nie je reprezentácia, len ostatné majoritné strany okrem Oľano ju nechcú vidieť. Štát ignoruje všetko to, čo je pre rozvoj rómskej národnostnej menšiny, pretože nie je politická vôľa, aby túto menšinu pozdvihli tak, ako maďarskú menšinu. Je to preto tak, lebo nemáme zastúpenie v parlamente a nemá kto za túto menšinu bojovať v parlamente a nikto nepočuje, čo ho rozprávajú ostatní, len hovoria o tom, že Rómovia sú nejednotní a že dajú sa kúpiť. Čo samozrejme nie je pravda, lebo takto, keby mohli všetko kúpiť, nemali by sme zastúpenie v samospráve a nezúčastňovali by sme sa komunálnych volieb. Akurát to, že populačne dospelí Rómovia nie sú toľkí, aby naplnili 5% hranicu, preto potrebujeme ísť ostatnými majoritnými stranami, aby sme sa postupne aj my dostali do parlamentu. Strana Rómskej koalícii, jej cieľom je dostať sa do parlamentu, ale práve z týchto dôvodov, ktoré som spomínal, sa nemôže dostať. Postupne sme sa napojili na majoritné strany a dúfam, že v tomto volebnom období sa už tam dostaneme. No ja keď som sa vrátil z federálneho zhromaždenia, pol roka som bol nezamestnaný. Potom som sa dostal naspäť do školstva a uvedomil som si po prijatí legislatívy takej, kde už sa dali vytvárať súkromné školy, že Rómovia bez vzdelania nedosiahnu nič. Preto som začal vytvárať postupne jednotlivé školy, ktoré boli zamerané na rómsku menšinu. Samozrejme, prvou prioritou bola hudba, kultúra, preto sme založili konzervatórium. Najprv súkromnú umeleckú školu, kde dokonca bol aj dizajn. Postupne sme vytvárali po jednotlivých regiónov tieto školy, potom sociálnu právnu akadémiu, na sociálnu pedagogickú akadémiu. Teraz dokonca máme odbor pre materské školy, kde naši aj Rómovia študujú a kde vlastne by mali mať uplatnenie aj v komunitných centrách. Čiže bez vzdelania sme si uvedomili, aj táto strana má v svojom programovom prehlásení spolužitie na mieste s majoritou. A bez toho, aby tam boli vzdelaní ľudia, ani v samospráve sa nemôžeme uplatniť. Preto sme začali s komunálnou politikou a keď už sme začali robiť to národnostné školstvo, ktoré vlastne supluje štát v tejto oblasti, tak myslím si, že nám sa v tom darí a myslím si, že mali by prísť už ďalší ľudia na moje miesto a ostatných, mladí ľudia, ktorí by sa zaoberali týmto a hlavne tým, aby aj Európska únia už konečne videla, že tie peniaze, ktoré idú na Rómov, nie sú cielené tam, kde by mali byť. Pretože ináč by nebolo 100 osád, 1000 osád. Bez pitnej vody niektoré a tak ďalej, pretože tieto peniaze sa meniajú cieľom a používajú sa na celkom iné, ako sú určené. Samozrejme je to zlé, že my to nemôžeme kontrolovať, pretože nie sme v najvyššej politike, nemáme poslancov a takto si vláda ich dá tam, kde ich potrebuje. Ale míňajú sa cieľom, nedostávajú sa k Rómom. Viacej som pedagóg, pretože pôsobím celý život v školstve. Politikou sa zaoberám preto, aby sme sa mohli presadiť aj v školstve. Je to taký začarovaný kruh, ale myslím si, že je východisko, len musí byť aj politická vôľa. Keby som nebol optimista, tak to nerobím. Myslím si, že skeptický človek nemôže dosiahnuť to, čo my sme dosiahli v tomto, pretože optimizmus je hlavne tá nádej, ktorá je pred nami.